Kupuje ti maminka žreby? Áno. Aj si niekedy niečo vyhral? Nie. Ani rodičia? Nie. Chcel by si niekedy niečo vyhrať? Áno. Keď budeš veľký, tak si budeš kupovať? Áno. Kupujete si žreby? Nie. Vôbec. Ani v minulosti ste si nekupovali? Ani v minulosti, nie. A niekto z vášho okolia? Neviem. Možno, že deti, ale neviem. Neviete ani o nikom, kto vyhral? Nie, neviem. Takže ani vy neplánujete začať do budúcnosti, alebo tak? Žreby kupovať? Nie, určite nie. No, nie. Kupujete si žreby na, alebo losy? V žiadnom prípade nie. Nie. Nikdy ste si nekupovali? Tak občas, ale veľmi málo. Veľmi málo. Prečo? No nie, nejestujem tam. A ste niekedy niečo vyhrali, alebo nie? Nie, nie, zatiaľ nie. Nehrám. Ani nikto z vášho okolia? Drobnosť, nejaký televízor a tak. Kupujete si žreby, losy na stieranie? Nie. Žiadne sásky, žiadne žreby, nič. Nič nedávam. Ani v minulosti? Málo. Málo kedy. A aj ste niekedy teda vyhrali, alebo niekto z vášho okolia? Raz som vyhral, ale... No, dvakrát asi, ale to bola menšia čiastka a potom už nič. Tak som s tým skončil a ani som to už nechcel dávať. Takže ani do budúcnosti už sa neplánujete vrátiť? Nie, nie, nie. S týmto žrebom určite nie, ani losovaniam žiadnym. Kupujete si žreby, losy na stieranie? Nie. Nikdy ste si nekupovali? No, kupoval, ale už to nekupujem. Aj ste niekedy niečo vyhrali? Raz, 100 eur. Ale dávno, odtedy už nič. A niekto z vášho okolia? Neviem, nepoznám, neviem. A do budúcnosti si plánujete, alebo nie? Kupovať žreby? Nie. Už nie. Nie. Kupujete si žreby alebo losy na stieranie? Nie. Také neviem, nekúpime takéto. Prečo nie? Nezaujíme takéto. Ne. Ne, to je bytočné, to na také veci, na peniaze to dávajú. Ľudia aj dosť, teraz problém je takéto, aj ľudia nemá veľa robotu, čo to je, aj my nejde takto, čo ten biznis nie nič, nejde takto, čo potrebuje. A človek nedáva tak peniaze bytočné, čo nie je oplatené. Kupujete si losy? Kupujem. Kupujem. A ste niekedy niečo vyhrali? Tak vyhral som, ale málo, veľmi som vyhral, tak málo. A niekto z vášho okolia? No tak tiež, čo ja viem, no, manželka vyhrala, ale tiež málo, čo ja viem, 2 eur, 5 eur a tak, no. A do budúcnosti si plánujete kupovať? Tak sem tam si kúpim, no, kúpim si sem tam. Takže veríte, že vyhráte? Tak, ťažko povedať, no tak, sedá si kúpim, no. Kupujete si losy? Manželka, ja nie. Aj niečo vyhrala? Občas. Koľko? Neviem, to keď je len poštárka donesie, tak vtedy. Vy si nekupujete vôbec? Ja nie, ja som už prestal losovať. Ja už ďakujem. Takže kedy ste si kupovali? Prosím? Kedy ste si kupovali? No, pred nejakýma 10 rokmi, ale aj to nie vo veľkom. Je to nie vo veľkom. A vyhrali ste niečo aj vy osobne? No občas, ale maličkosti. Maličkosti.